Tohtoročné podujatie Terranofauna, ktoré sa uskutočnilo 17. apríla v nedeľu, je už v podstate 5. ročníkom, ktorý organizujeme na Strednej odbornej škole poľnohospodárstva a služieb na vidieku. Zamerali sme sa nielen na výstavno-predajnú časť, ktorá je akoby hlavným ťahákom burzy, ale najmä aj na sprievodné podujatia, ktoré sú rovnako pútavé pre menších či väčších návštevníkov. Tie sprievodné podujatia by som rozdelil do, nazvime to, vzdelávacej časti. Tie reprezentujú odborné prednášky, ktoré práve prebiehajú v prednáškovej miestnosti, a veterinárna poradňa, ktorú prezentuje doktor Dušek. A tá zábavná časť tu prezentujú preteky myší a obrovských švábov, ktorých najväčšie jedince dosahujú 6, 7, 8 cm. K tej výstavnej môžeme počítať predajnú výstavu kaktusov našeho partnera, klubu kaktusárov a sukulentárov Islaja v Trnave, a výstavu vybraných školských entomologických zbierok, kde sme v rámci inventarizácie oprášili niektoré pomocky a našli kusy, ktoré sú viac ako 40 rokov staré a doteraz sa používajú na vyučovaní. Tú zábavnú časť prezentuje aj malovanie na tvar pre deti, čo je novinka v našom programe. A k tej vzdelávacej by som sa ešte rád vrátil. Krstíme už druhú časť akvaristicko-teraristickej omalovánky Pestrý svet akvárií a terárií, na ktorej sa finančne podielalo mesto Trnava a nadácia Trnava Trnavčanom.